Šalom a vitajte späť v Izraeli s Alinou. Dnes sme na vrchole Olivovej hory, aby sme nasledovali Ježišove kroky. Navštívime miesto, odkiaľ Ježiš vystúpil do neba a kadiaľ sa podľa samotnej Biblie aj vráti. Takže ak ste pripravení, poďme začať. Olivová hora je jedno z Ježišových obľúbených miest. Sem chodieval v chvíľach radosti a oslav, napríklad keď urobil slávnostný vstup. Sem prichádzal aj v dôležitých chvíľach rozjímania a modlitby, keď tu učil svojich učeníkov. Ale Ježiš sem prichádza aj v niektorých z najťažších chvíľ svojho života. Vo svoju poslednú noc slobody, po poslednej večeri, ide do Getsemanskej záhrady, ktorá sa nachádza práve na úpetí Olivovej hory. V Getsemanskej záhrade Ježiš prežíva svoju agóniu. Agónia Ježiša je taká veľká, že potí kvapky krvi. To znamená, že v takom ťažkom okamihu svojho života, keď vie, že už o chvíľu ho zradí Judáš, jeden z jeho 12 apoštolov, že ho zatkne Kajfáš, odsúdi ho Pontský Pilát a už na druhý deň ráno bude ukrižovaný. A práve preto, v tomto takom ťažkom okamihu, keď vie, že sa to všetko vstane, prichádza práve k úpeťu Olivovej hory. Ale dnes sa zameriame na posledný príbeh Ježiša na Olivovej hore, ktorým je jeho na nebo vstúpenie. Ježiš vystupuje do neba z najvyššieho bodu Olivovej hory. Je ťažké tomu uveriť, ale nie je to tu, kde sa práve nachádzame. Naozaj sa nachádzame na veľmi vysokom mieste s výnimočným výhľadom. Ale keď sa pozrieme trochu sem na stranu, vidíme, že na Olivovej hore je ešte vyššie miesto a práve odtiaľ sa odohralo na nebo vstúpenie. Takže teraz sa vydáme týmto smerom. Viete, prečo sa Olivová hora volá práve takto? Pretože v biblických časoch bola veľká časť tejto hory pokrytá olivovníkmi. Tu vedľa nás môžeme vidieť dva z nich. Ale predstavte si, keby sme tu kráčali v časoch Ježiša pred 2000 rokmi. Videli by sme oveľa viac olivovníkov, než vidíme dnes. Ale krajina sa príliš nezmenila. Napríklad židovský cintorín, ktorý je tu dole, už existoval, ale rozrástol sa. Tiež tu boli postavené niektoré kostoly a dokonca aj hotel tu na Olivovej hore. Takže je tu menej olivovníkov ako v biblických časoch, ale stále tu môžeme niektoré z nich vidieť. Keď hovoríme, že budeme nasledovať Ježišove kroky, je to doslova tak. Pretože aby sme navštívili väčšinu miest vo Svätej Zemi, musíme ich prejsť pešo. Nie všetky miesta sú prístupné autom alebo autobusom a zážitok schôdze je ešte intenzívnejší, teda ešte silnejší, doslova nasledovať jeho kroky. A ako som už spomínala, ideme na najvyšší bod Olivovej hory. Môžete tu vidieť, že naozaj teraz začíname stúpať. Je to dosť strmý výstup. Naša prvá zastávka bude tu v Paternoster v kostole Otče náš. Presne teraz, keď vchádzame, vychádza celá skupina kresťanov v Južnej Kórei.
Ale poďme dnu, máme vám tu veľa zaujímavých vecí ukázať. Tento kostol je jeden zo 4 najstarších v celej Svätej Zemi. Bohužiaľ, v priebehu storočí bol tento kostol niekoľkokrát zničený a znovu postavený. Takže to, čo tu vidíme, je moderný kostol, ale zároveň tu môžeme vidieť aj archeologické pozostatky. Takže vieme, že toto miesto je kresťanským miestom uctievania už od čias prvých kresťanov vo Svätej Zemi. Prečo? O tom si povieme vo vnútri jaskyne, len vám chcem predtým niečo ukázať. Vidíte, že kostol je momentálne v rekonštrukcii. V tejto chvíli je kvôli konfliktu v Izraeli menej turistov a menej pútnikov. Takže veľa ľudí teraz využíva túto príležitosť na renovácie a ešte viac vylepšuje tieto miesta, aby mohli privítať budúcich pútnikov. Takže na budúce, keď vám toto miesto ukážem, pravdepodobne už budú tieto práce dokončené. Nestávajú tu nič nové, ale renovujú to, čo tu už existuje. A spolu s tým sa tu vždy robia aj archeologické vykopávky. Ale teraz vstúpime do najstaršej časti tohto miesta, ktorá pochádza z čias Ježiša a nachádza sa tu dole. Ježiš sem zvykol prichádzať na Olivovú horu, učiť svojich učeníkov cez deň aj v noci. A tu na Olivovej hore môže byť v závislosti od ročného obdobia veľké teplo, veľká zima, dážď aj vietor. Najmä podvečer a nad ránom tu veľmi fúka. Takže aby Ježiš a jeho učeníci boli chránení pred týmito vplyvmi, pred všetkým týmto často vchádzali do jaskýň. A my sa teraz nachádzame v jednej z týchto jaskýň. Ježiš učí svojich učeníkov modlitbu Otčenáš 2-krát. Jednu z nich v Galilei a druhú tu v Judei na Olivovej hore. Poďte sem so mnou. Tu môžeme vidieť pôvodné časti tejto jaskyne. Tak si predstavte, že tu pred 2000 rokmi učil Ježiš. Ale v akom jazyku učil? Ježiš hovoril 2 jazykmi. Hebrejsky aj aramejsky. A v týchto 2 jazykoch hovoril aj sa modlil. Ale najbežnejším jazykom na modlitbu v tom čase bola hebrejčina. A keďže sme teraz v jaskyni Otčenáša, chcem, aby ste si vypočuli Otčenáš v jeho pôvodnom jazyku, v hebrejčine. Náš Otče, ktorý si na nebesiach, nech sa posvätí Tvoje meno, nech príde Tvoje kráľovstvo. Nech sa stane Tvoja vôľa, ako na nebi, tak aj na zemi. Náš každodenný chlieb daj nám dnes. A odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame tým, ktorí sa previnili proti nám. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého. Amen. A teraz budeme pokračovať v našom výstupe na miesto na nebo vstúpenia. Biblia hovorí, že Jeruzalém bude miesto modlitby pre všetky národy. A vidíme, že sa to naozaj deje až dodnes. Keď sme prichádzali, videli sme skupinu z Južnej Kórey, ako odchádza. A v bežné dni, keď sa tu zastavíme, vidíme skupiny z rôznych národov, ako prechádzajú jedna za druhou. Ľudia z rôznych kútov sveta, ktorí hovoria rôznymi jazykmi. Všetci spojení vierou v Bibliu. A preto, keď sa stavala tento kostol, urobilo sa to tak, že sa sem umiestnili modlitby Otčenáš v rôznych jazykoch. A samozrejme, že sem umiestnili aj portugalčinu na počesť národov sveta, ktoré hovoria po portugalsky,
medzi nimi Portugalsko a Brazíliu. Ale ak sa pozriete na ten text, môžete vidieť, že je trochu odlišný od toho, na čo sme zvyknutí. Je to preto, že toto je archaická portugalčina. Toto je oveľa staršie ako posledné pravopisné reformy, ktoré sa napríklad uskutočnili v Brazílii. A preto táto portugalčina môže znieť trochu inak, než na akú sme zvyknutí. Ale je to tá istá modlitba Oče náš. Ale tu v kostole sa nedala len jedna verzia v portugalčine, ale v skutočnosti dve. Pred pár rokmi pridali ešte jednu verziu Oče náša v portugalčine, ktorá je o niečo menšia. A tá druhá portugalčina je špeciálne na počesť portugalčiny z Brazílie. A teraz sa tam presunieme. A veľmi sa mi páči táto časť tu, tieto očenáše, ktoré sú na stene, pretože sú v Braillovom písme. Takže si môžeme prečítať napríklad tu v taliančine očenáš v Braillovom písme. Takže toto miesto je prístupné pre všetkých ľudí. A tu vedľa nás môžeme vidieť ďalší očenáš v portugalčine. A na tomto môžete vidieť nápis Brazílska portugalčina. To znamená, že tento tu bol umiestnený špeciálne na počesť brazílskej portugalčiny. Takže k archaickej portugalčine, ktorú sme už videli, a portugalčine z Brazílie, tu na počesť nášho brazílskeho národa. Pozrite sa, cesta, ktorou teraz ideme, je tá, ktorá spája staroveký Jeruzalém s Betániou. A to je veľmi dôležité, pretože Lukáš nám hovorí, že medzi týmito dvoma mestami je miesto na nebo vstúpenia. Takže vieme, že ideme na správne miesto. A chcem vás teraz tiež pozvať, aby ste si pozreli video až do konca, pretože budeme mať oznámenie, špeciálne prekvapenie pre vás. Pozrite sa na túto žltú tabuľu. Je tu napísané vo viacerých jazykoch. Kaplnka na nebo vstúpenia. Čo je zjavne kresťanské miesto. Otázka znie, prečo je na mieste, kde je napísané kaplnka na nebo vstúpenia, dnes minaret, teda mešita? A to je to, čo teraz zistíme. Ako môžete vidieť, dvere sú momentálne zatvorené. O chvíľu príde niekto špeciálne, aby nám ich otvoril. Ale všimnite si, že sú tu dvoje dverí. Velené dvere vedú na stranu miesta na nebo vstúpenia, kam sa chystáme ísť. Ale je tu aj druhé sklenené dvere. A tieto dvere vedú na druhú stranu mešity, ktorá je aktívnym miestom moslimských modlitieb. A pod touto mešitou, teda zvnútra nej je prístup k hrobkám, sú to byzantské kresťanské hrobky. To znamená, že patria kresťanským pútnikom spred približne 1500 rokov. Lenže, bohužiaľ, keďže táto časť je aktívna mešita, nemoslimom, ako sme my, nie je dovolené vstúpiť. Ale vedzte, že toto je pokračovanie tohto kresťanského komplexu. A pozrite sa sem. Do tejto časti môžeme vstúpiť. Vstupné stojí 10 šekelov, čo je približne $3 alebo 15 reálov. A teraz, priatelia, konečne sme vstúpili na toto tak dôležité miesto. Len pár metrov od miesta, kde sa teraz nachádzam, je miesto Ježišovho na nebo vstúpenia. Jedna z najdôležitejších biblických pasáží. Táto udalosť je opísaná v Lukášovi a tiež v knihe Skutkov apoštolov. Ale je to taká významná udalosť, že je spomínaná mnohokrát. Na obrazovke vám ukážem všetky tieto citácie. A preto, keď pútnici prichádzajú do Svätej Zeme, chcú vidieť miesto na nebo vstúpenia. Pútnici dnešných čias, ale aj pútnici z dávnych čias. Máme záznamy už od prvých pútnikov, ktorí sem prichádzali. Príklad, ktorý mám veľmi rada, je Egéria. Kresťanka, ktorá prišla do Svätej Zeme v roku 384.
A vo svojom denníku si zaznamenala svoje návštevy, svoju púť. A hovorí nám, že sem prichádza na otvorené a nezastávané miesto. Na vyvýšenom mieste nahore, ako sme my teraz. Takže príde sem a hovorí, že vidí miesto na nebo vstúpenia. A tiež hovorí, že toto miesto je vedľa jaskyne, ktorú sme navštívili práve predtým. Jaskyňa Eleona, jaskyňa Pater Noster, podľa týchto starých záznamov je naozaj veľmi blízko. A preto sa záznamy pútnikov, archeológia a aj kresťanská tradícia zhodujú a všetko nasvedčuje tomu, že toto je skutočne miesto na nebo vstúpenia. A predtým, než do spolu vstúpime, chcem vám ukázať trochu archeológie tohto miesta. V časoch Ježiša a v nasledujúcich storočiach toto miesto bolo vrcholom hory, otvoreným a nezastávaným priestorom. Až kým sem neprišla Pojménia okolo roku 390 po Kristovi. Tu postavila prvý kostol. Ale jedna veľmi dôležitá vec, ktorú tu Pojménia zanechala je, že kostol bol otvorený k nebesiam, aby prepojil architektúru miesta s biblickým príbehom s na nebo vstúpením Ježiša. Avšak tento krásny kostol bude zničený v roku 614 počas perskej invázie. Peržania, ktorí pochádzajú z územia dnešného Iránu, uskutočnili naozaj ničivú inváziu. Zničia väčšinu kostolov vo Svätej Zemi a spolu so všetkými kostolmi bude úplne zničené aj toto miesto. Až o niekoľko rokov neskôr sem príde biskup Franko. A on bude ten, kto znovu postaví kostol, ale nechá ho vždy otvorený smerom k nebu. A teraz sa pozrite so mnou, čo je okolo nás. Môžeme vidieť niektoré zvyšky pôvodného kostola z byzantského obdobia. A to, čo tu môžeme vidieť najlepšie zachované, sú tieto základy stĺpov. Okrem tejto časti stĺpa tu máme ešte jeden byzantský stĺp. Ale chcem, aby ste si všimli ešte jednu vec. Všimnite si, že tu vzadu je niekoľko oltárov. Pretože aj keď je toto miesto dnes spravované mešitou, raz do roka. V deň na nebo vstúpenia Ježiša, ktorý je 40 dní po Veľkej noci, sem prichádzajú cirkvi sláviť bohoslužby a pripomínajú si túto udalosť. Takže tu môžeme vidieť arménsky oltár. Arméni sú prvým kresťanským národom na svete. Arméni sa obrátili už v roku 301. Takže vidíme arménsky oltár, vidíme tu aj koptský oltár, to znamená egyptskú cirkev, tiež veľmi stará a tradičná cirkev. A tento oltár tu vedľa patrí sýrskej cirkvi. Tiež známa ako aramejská cirkev. Takže tu sa raz do roka cirkvi stretávajú, aby oslávili udalosti na nebo vstúpenie. A opäť bol kostol zničený. A potom ju križiaci znovu postavili. Poďte sem so mnou. Môžeme vidieť napríklad tieto stĺpy, krásne mramorové stĺpy so všetkými vyrezávanými hlavicami, sú pôvodné z obdobia križiakov. Keď znovu postavili kostol, opäť ho urobili otvoreným nie len smerom k nebu, ale aj zo všetkých strán. Môžeme vidieť, že toto všetko sú kamene, ktoré boli pridané neskôr. Kostol bol otvorený. Až kým neprišiel Saladín. V roku 1187 vedie moslimskú inváziu do celej Svätej Zeme. A on zaberá mnoho svätých miest, napríklad toto tu, a premieňa ich na moslimské miesta, na mešity. Potom prídu a uzavrú steny a tiež uzavrú vrch. A takto to zostáva až dodnes ako uzavretá mešita. Ale veľa sme tu hovorili o archeologických pozostatkoch.
o architektúre. Ale dnes sme sem prišli, aby sme videli miesto na nebo vstúpenia. Aby sme hovorili o Ježišovom vystúpení do nebies a tiež hovoriť o jeho návrate. Takže priatelia, teraz obídeme celú túto budovu a vstúpime spolu dnu. Poďme na to. Wow. Teraz sme vo vnútri kaplnky na nebo vstúpenia a chcem vám ukázať niečo špeciálne, čo sa tu nachádza. Pozrite sa na tento kameň. Je to jediná časť, ktorá sa zachovala ešte z čias Ježiša. Tradícia hovorí, že práve z tohto kameňa Ježiš vystúpil do neba. Je to miesto na nebo vstúpenia. A môžeme vidieť, že je zachovaná cez stáročia. Ľudia už v dávnych časoch umiestnili okolo tohto kameňa tieto kamene, aby ho chránili a oddelili od zvyšku stavby. To znamená, že chceli, aby toto miesto zostalo prístupné, aby sa ho ľudia mohli naďalej dotýkať, prichádzať sem, ozerať sa a modliť sa. Ale zároveň, aby ľudia jednoducho nemohli prechádzať cez to a chodiť po ňom. A keďže sme na takomto výnimočnom mieste, na mieste na nebo vstúpenia, tu chcela by som vás teraz pozvať, aby sme si vypočuli biblický úryvok, ktorý hovorí o tejto udalosti. Vtedy sa tí, čo boli zhromaždení s Ježišom, opýtali: Páne, je toto ten čas, keď obnovíš kráľovstvo Izraela? Ježiš odpovedal: Nepatrí vám poznať časy alebo obdobia, ktoré Otec určil svojou vlastnou mocou. Ale príjmete moc, keď na vás zostúpi Duch Svätý a budete mi svedkami. A to nie len v Jeruzaleme, ale aj v celej Judei a Samárii, až po samý kraj zeme. Keď to Ježiš povedal, bol vyzdvihnutý do výšin pred ich očami a oblak im ho skrýl z dohľadu. A chcem si spolu s vami vypočuť ešte jeden verš, konkrétne si vypočujte Skutky 1, verš 11. A keď mali oči upreté na nebo, keď Ježiš vystupoval, hľa, dvaja muži oblečení v bielom sa postavili vedľa nich a povedali: Muži z Galilei, prečo tu stojíte a hľadíte do neba? Ten istý Ježiš, ktorý bol s vami a bol vzatý do neba, sa vráti rovnakým spôsobom, akým ste ho videli vystupovať. Počuli ste, aké je to neuveriteľné? Biblia nám hovorí, že rovnakým spôsobom, akým Ježiš vystúpil do neba, rovnakým spôsobom sa aj vráti. Takže z tohto miesta na nebo vstúpenia mnohí veria, že keď Biblia hovorí o návrate Ježiša, bude to tiež rovnakým spôsobom. Je to zostup tu po Olivovej hore. A preto, keď sem prichádzam s pútnickými skupinami, rada hovorím nielen o minulosti tohto miesta, o historických udalostiach, zničeniach, obnoveniach a archeologických nálezoch. Rada sem prichádzam aj preto, aby som premýšľala o budúcnosti. O budúcnosti, ktorú nám Biblia ukazuje a ktorá sa pravdepodobne odohrá práve tu. Takže iba čas ukáže. Ale je tu pravdepodobnosť, že toto miesto bude spojené s veľmi dôležitými budúcimi udalosťami a návratom Ježiša. Sľúbila som vám prekvapenie.
Aby som vám prezradila, aké je to prekvapenie, chcem sem pozvať svojho otca. Všetci povedzme šalom. Bol to Jorge. Drahá dcéra, máš sa dobre? A vy, priatelia? Prišiel som sem, aby som oznámil spustenie úžasného zájazdu Turecko a Grécko s Joržom. Poďte so mnou, zažijeme nezabudnutelný biblický výlet, ktorý bude úžasný pre dušu každého z nás. Takže priatelia, naozaj to bude nezabudnutelná cesta, jedinečná cesta stránkami Biblie. Takže pre všetkých, ktorí chcú viac informácií, necháme odkaz. Odkaz je tu dole. Odkaz je dole, priatelia. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Nezabudnite dať like a uvidíme sa na budúce, priatelia. Šalom. Ahojte, priatelia.